Čaute, Klaudia. Prihováram sa. Už som sa veľmi dávno neozvala, hlavne v slovenskom jazyku. A rozhodla som sa len dnes ráno, že sa k vám prihovorím v slovenčine, pretože vám chcem povedať alebo vysvetliť, čo sú góly a ako si stanoviť hlavne ten správny gól. Pretože keď počujete, že stanov si gól, ľudia väčšinou si stanovia hociaký gól, čo ich napadne. A hlavne taký gól, čo si myslia, že môžu dosiahnuť, keď sa pozrú na svoje doterajšie výsledky. Hej? Takže napríklad pozrú sa na svoj bankový účet, ten účet ich zastaví si vybrať ten správny gól, pretože keď na tom účte je alebo nie je dostatočná suma, ktorú by potrebovali, tak vlastne sa priklonia k takému gólu, čo si môžu dovoliť vzhľadom na ten bankový účet napríklad. Hej, to môže byť hocičo iné, ale ja sa budem orientovať na ten bankový účet, pretože to je také veľké niečo, čo v dnešnej dobe asi každého znepokojuje. Takže máme 3 druhy gólov. Ja som sa tomuto počas covidu venovala. Nie sú tie videá asi už k dispozícii, nakoľko Facebook má nejakú nové pravidlá, alebo ja by som to povedala, proste po určitom čase vymaže tie videá. Nevedela som o tom, iba keď som sa pozrela do tých ich pravidiel, pretože som hľadala určité videá, ktoré som chcela zase znovu zverejniť, pomôcť vám, hlavne v slovenčine. A nevedela som ich nájsť, ja som hľadala, že prečo, a vlastne to je asi ten dôvod, lebo to Facebook nejako buď vymaže, alebo prestane zverejniť, že to není už viditeľné. Neviem, nevyznám sa v tom, takže neviem, a preto hovorím, spravím vám nové video. Takže máme 3 druhy gólov, ja ich volám A, B a C gól. Veľmi stručne vysvetlím, ktoré je čo, a potom vysvetlím, na aký gól by ste sa mali zamerať. Takže A gól je taký gól, ktorý veľmi dobre viete, ako dosiahnuť. To by nebol správny gól, pretože vy vlastne vlastne dôvod, prečo si stanovíte gól, samozrejme, pretože chcete to docieliť alebo dostať to, čo je ten gól. Ale hlavný dôvod by mal byť ten, že vlastne vy sa chcete zlepšiť a narásť ako osoba, tú vašu osobnosť. Takže toto by mal byť ten cieľ gólu. A potom ten gól, čo si stanovíte, je vlastne tá čerešnička na torte, že jasné, že to potom dostanete, ale v prvom rade je prvoradé ten vnútorný rast toho človeka, aby sa stal lepším, aby sa lepšie jeho myslenie zdokonalilo a vlastne, aby ste stal lepší človek. Takže A gól je taký, čo viete, ako dosiahnuť. To by nebol správny gól. Dám príklad. Chcete si kúpiť, ja neviem, Apple hodinky. To viete, ako proste idete do obchodu, kúpite si to, hej. Takže to by nebol správny gól. Ja nehovorím, že si to nemáte stanoviť, môžete, ale nie je to gól, ktorý vám pomôže s rastom ako osobnosť. Takže A gól je taký gól, čo viete, ako dosiahnuť. B gól je taký gól, čo si myslíte, že možno viem, ako dosiahnuť, keď sa stane hento alebo to, keď urobím to alebo to, tak ten môj B gól dosiahnem. Ani to nie je správny gól. A to je napríklad, ja neviem, povedzme, že predávate poistenia, áno, tak idem von a keď povedzme pôjdem do tej oblasti a do tej oblasti a namiesto 10 poistení predám 20 poistení, tak tento môj B gól dosiahnem. Takže vy vlastne viete, že ako na ten B gól, čo sa musí stať, aby ste ho dosiahli. A za toto nie je správny gól, pretože zase nebudete rásť až tak vnútorne, ako by ste mali. C gól je taký gól, čo
nemáte ani šajnu, ako dosiahnuť, proste je to niečo vysnívané a proste neviete, ako na to. A to by mohlo byť, čo ja som si stanovila C-goal asi 6 rokov dozadu, keď som si stanovila, že chcem dom, ktorý bol skoro 1 000 000 libier, čo je okolo 1 000 000, možno trošku nad 1 000 000 v eurách. A vlastne na mojom účte som nemala ani štvrtinu toho, hej. Takže som nemala ani šajnu, ako by som mohla tento goal docieliť, hej. Takže vlastne ja som musela zlepšiť seba znútra, začať pracovať sama so sebou a so svojou myslou, aby som ten goal dosiahla. Takže ja som potrebovala ten rast. Tá osoba musela narásť. Musela sa zlepšiť, musela zmeniť veľa vecí, zlozvykov hlavne. Takže nemala som ani šajnu. Proste keď vy zarábate, vtedy som zarábala, neviem, možno 20-30 tisíc ročne, čo je úplne nič. Takže a ja som chcela dom, ktorý bol skoro 1 000 000. Takže nemala som ani šajnu, ako by som ten dom dosiahla, pretože banka by mi v živote takú hypotéku nedala. Proste nevedela som vôbec, ako ten môj goal dosiahnuť. A to je ten goal, za ktorým musíte ísť. Musíte si stanoviť C-goal, čo nemáte ani šajnu, ako ho dosiahnuť, OK? Takže toto je goal, čo si musíte stanoviť. A najlepší spôsob, ako zistiť, ktorý je ten váš správny goal, je proste zavrieť sa do izby, alebo keď je pekné počasie, choďte von, ale buďte sám alebo sama, aby ste sa mohli zrelaxovať. Dostaňte sa do takej pohodičky, kde úplne vypnete, úplne vyblokujte, aký máte účet, čo sa odohráva, alebo keď, ja neviem, chcete kariérny postup, alebo proste je to úplne jedno, čo chcete. Vyblokujte túto momentálnu realitu, ktorú vidíte a vlastne začnite snívať. Zatvorte oči a snívajte. Tak si povedzte, keby som mohla alebo mohol mať čokoľvek na svete, čo by to bolo, čo by som chcel alebo chcela. Čo sa týka domu, aký dom by ste chceli. Pozrite na internete, ja neviem, a kde by ste ho chceli. Proste vyhľadajte si, aké domy, kde by ste chceli. A začnite nakupovať, áno. Nie normálne, že pôjdete, kúpite dom, na ktorý nemáte. Nie. Vy len si stanovte, vyberte si ten goal, čo chcete. Ja neviem, keď sa vám páči nejaký dom, hoci kde, za ja neviem koľko, je úplne nepodstatné, aká je cena toho domu. Keď je to ten váš vysnívaný, že áno, takto by som presne chcela ten môj dom, tak si ho nájdete. Pozrite si ho, pozrite si, teraz realitky vám odfotia každú jednu izbu, takže presne viete, čo chcete, čo hľadáte a vlastne ten dom si stanovte, keď je to, čo chcete, alebo keď chcete ísť na nejakú vysnívanú dovolenku, kde by ste chceli ísť, s kým by ste chceli ísť. Zase vyblokujte úplne cenu tej dovolenky, pretože to nie je podstatné. Takže si vyberte, že kde by ste chceli, čo by ste chceli, alebo keď chcete kariérny postup, akú rolu, pozíciu by ste chceli mať. Chcete mať svoju firmu? Prečo nie? Čím by sa tá firma zaoberala? Koľko by mala zamestnancov? Kde by tá firma bola? Hej? Takže si stanovte, čo chcete. Proste chcete mať napríklad tú firmu. Tak mám firmu, ktorá sa zaoberá vyplňte čím, ja neviem, čo vás zaujíma. Mám toľko zamestnancov. A je umiestnená online, alebo v Bratislave, alebo v Amerike, to je úplne jedno. Vy si vyberte. Napíšte si moja vlastná firma a meno tej firmy, to si tiež takisto vy vymyslíte. Proste musíte si stanoviť goal, ktorý nemáte ani šajnu, ako ho dosiahnuť, OK? Pretože to je ten goal, ktorý vám pomôže narásť ako osoba a aj budete potom automaticky tá vaša myseľ vás bude posúvať, robiť určité kroky, čo doteraz ste možno nikdy ani len nemysleli, že by ste spravili. Môže to byť, že ja neviem, ste v obchode a z ničoho nič nejakého úplne cudzieho človeka oslovíte.
Proste bude vás tak posúvať tá myseľ, robiť také veci, čo doteraz ste nerobili. Budú to určite mimo vašej komfortnej zóny, čoho sa netreba naplašiť, ale treba to privítať, pretože tieto veci vás budú posúvať bližšie a bližšie k tomu vášmu gólu. Možno, že tá osoba, ktorej sa prihovoríte napríklad v obchode alebo hoci kde, bude osoba, čo vás dá do kontaktu s inou osobou, alebo bude osoba, čo vám niečo povie, čo vás začne, čo vám dá také, že sa zamyslíte a zase vás niečo nové napadne. Okay? Takže takto to funguje, taký reťazec sa vytvorí a bude vás posúvať vlastne k tomu vášmu gólu. Vy ani nebudete vedieť ako. A keď sa vrátime naspäť k tomu môjmu domu, ja som nemala ani šajnu ako dosieliť, ja som nemala nikoho od koho zobrať peniaze, ani by som nezobrala, pretože ani by som nevedela, ako ich dať naspäť, OK? Takže vy si vlastne musíte len stanoviť gól, čo chcete. A musí to byť taký gól, ktorý neviete, ako dosiahnuť, pretože vám pomôže narazť ako osoba. A sa zlepšíte a budete robiť veci naturálne, úplne prírodne, vás to bude posúvať smerom, ktorým ísť potrebujete. A toto je ten gól, čo si musíte stanoviť. A dôvod, prečo musí byť ten gól strašne veľký, až nereálny, pretože keď chcete používať realitu, že reálne to není realistické, keď chcete byť realistický, OK, to je na vás, ale ako realistická osoba budete robiť pre niekoho, kto není realistický, hej? Pretože budete plniť niekoho iného sny namiesto tých vašich. Takže je to len na vás. Realita alebo logika vás zobere odtiaľ potiaľ, ale vaša predstavivosť, vaša myseľ vás zobere absolútne všade. Takže je to na vás, čo chcete. Ako som povedala, keď chcete si stanoviť gól, musí to byť gól, čo nemáte ani šajnu, ako dosiahnuť, pretože toto je ten rast, čo potrebujete ako osoba. A keď si stanovíte tento gól, je dôležité, ako som povedala, taký, čo neviete, ako dosiahnuť, lebo keď si stanovíte niečo, čo není až tak dôležité pre vás, že vlastne, aha, no toto by som chcela. Ale pri prvej prekážke, pretože bude ich strašne veľa prekážok, strašne veľa takého, čo vás dokonca až skoro bude odradiť. Takže potrebujete, a keď ten gól není dostatočne silný, pri prvej prekážke ho necháte a budete hľadať druhý gól. Toto nie je správne. Vy musíte za to stanoviť strašne veľký gól, ktorý veľmi chcete, aby tie prekážky ste prekonali. Pretože ich bude veľmi veľa a to sú tie prekážky, ktoré vám pomôžu narásť. Takže každá prekážka, ako by som to povedala, každý neúspech je vlastne ten krok bližšie k tomu vášmu gólu. OK? Takže ten gól musí byť strašne veľký. A to sa nedá stanoviť z hodiny na hodinu. To môžete popremýšľať aj pár dní, vám možno bude trvať, kým zistíte vlastne, že čo je ten gól, čo by som chcela, čo naozaj chcem a neodradím sa, nezastavím sa, kým ho nedosiahnem. Úplne jedno, koľko prekážok mi príde do cesty, preskočím ich a idem za ním. Hej, takže toto musí byť ten gól. Takže žiadny A gól, žiadny B gól, stanovte si C gól. A môžete si napríklad napísať na list, ja neviem, 20 vecí, čo sú tie vlastne góly, ktoré by ste chceli. A vravím, snívajte, nenechajte sa súčasnou realitou odradiť a už vôbec nie bankovým účtom. Vy si pozrite, čo chcete, to si napíšte. Napíšte si 20 vecí a potom z tých 20 vecí vyberte len 10, ktoré že úplne chcete. A keď budete mať ten list 10, tak potom ho usporiadajte od priority. Jednotka je najväčšia priorita, potom dvojka, trojka, desina je najmenšia priorita. A tá jednotka, to bude ten gól, ku ktorému budete sa dopracovávať. A to, že robíte na tej jednotke, to neznamená, že napríklad tá sedmička sa nesplní. Nie. Všetky tie góly prídu, aj z tých ďalších 10, čo ste vynechali. Všetky sa pomaličky do seba zapadajú, prídu. Ako sa budete posúvať k tomu hlavnému gólu, všetky tieto prídu, pretože vy sa budete
zlepšovať ako osoba. Takže všetky góly sa k vám priblížia. Takže toto je spôsob, ako si stanoviť ten gól a ja dúfam, že si ho aj stanovíte, pretože ja by som nechcela, aby, akože je to na vás, ale moja taká vysnívaný taký pokoj alebo cieľ je, že vlastne, aby každý žil tak, ako chce a nie, aby len prežíval od výplaty do výplaty a stresoval sa, ako vyplatiť čeky, alebo chcem ísť tam, nemôžem, chcem si kúpiť to, nemôžem, proste nie. Môžete mať, čo chcete a je to len na vás. To není na prezidentovi alebo premiérovi alebo na kráľovi, to je len na vás. Vám nikto nevytvára tú realitu, vy si ju vytvárate sami. Či tomu veríte alebo neveríte, to je úplne nepodstatné, lebo tak to funguje. Takže je to na vás, ja vám želám veľa úspechov, pevné nervy, neodráťte sa tými prekážkami, čo vám prídu do cesty. Privítajte ich, preskočte ich, bude to ťažké, ale dá sa to. A k tomu gólu sa dostanete, ja vám držím strašne palce, aj peste, ako moja kamarátka Evička vždy povie, držím ti peste, čaje, tak držím vám peste, čajočky a čávovci, takže sa nedajte odradiť, stanovte si ten gól a uvidíte, že sa vám splní. A hlavné je, že nedajte sa odradiť nikým ani ničím, pretože bude veľa ľudí, čo by sa na tom chceli smiať, ale tí ľudia, čo sa na tom chcú smiať, pozrite sa, čo oni dosiahli v živote, hej, aké úspechy a to vám povie všetko, ok? Lebo taký, čo je úspešný, čo dosahuje veľké veci v živote, taký sa na tom smiať nebude, pretože taký to používa. A taký, čo sa bude smiať, to je nejaký zaostalec, čo v živote nič nedosiahol ani nedosiahne. Len sa zasmeje, pretože je závislivý a za to, že on alebo ona nemajú, tak nechcú ani vám dopriať. Takže nenechajte sa takýmito ľuďmi odradiť, pošlite im lásku, nech im Pán Boh dáva lásky, zdravia, šťastia, nech sa majú dobre, ale vy si stanovte ten gól a choďte si za tým, pretože to dosiahnete, len musíte zotrvať. Ja si zvyčajne mám takú gólovú kartičku, hoci aký na tvrdý papier, si taký maličký ako kreditná karta, si len vystrihnite a dáte si môj gól a potom si napíšte, čo je ten gól, hej? A vždy to noste pri sebe a hlavne, keď vás chytia depky alebo niečo také, že neveríte alebo čo pochybujete, ten gól je pri vás, vy to chytíte, hneď to začnite čítať, pretože vám zmení tú vibráciu, takže vlastne vás vyťahne z tej depky, z toho negatívneho, z toho stresového času, ale ja si to povedala. Takže ten gól vždy noste pri sebe, pretože vám to pomôže a budete naladení a dá vám takú vibráciu do tela. Stačí, že ho len chytíte, už viete, aha, tam je ten môj gól. Už začnete myslieť trošku inak, takže sa nabijete takou lepšou energiou. A toto je vedecky dokázané, to nie je niečo, čo som čítala, to je niečo, čo som ja sama spravila a aj to praktizujem už dosť dlho rokov. A je to vedecky dokázané, že to vlastne takto pôsobí na mozog. Takže držte sa toho, ak nechcete len prežívať a chcete konečne začať žiť, tak ako si zaslúžite, pretože každý jeden z vás si zaslúži perfektný život. Či tomu veríte, či nie, zaslúžite si len to najlepšie, pretože ste dobrí ľudia. A je úplne jedno, čo sa odohralo v minulosti, alebo čo, vypustite to, minulosť nechajte minulosti. Dneska začínate s čistým štítom, ste dobrá osoba, buďte na seba hrdí a choďte si za svojím, nenechajte sa odradiť. A ja vám sa pokúsim byť trošku lepšia a robiť vám tieto videjka, tak vás navigovať a pozbudzovať v slovenčine hlavne, trošku častejšie. Neviem povedať, ako často to bude, ale pokúsim sa častejšie, ale aj ja to mám náročné, pretože je to dosť si nájsť takto čas tých 20-30 minút, lebo každý máme nejaké iné povinnosti, hej, ale pokúsim sa trošku častejšie sa sem ukázať, sa vám ozvať, pozbudiť vás a
Dúfam, že budete zdieľať tie vaše góly, čo dosiahnete, čo sa vám podarí dosiahnuť. Možno to budú najprv malé góly, že možno to bude len zadarmo kávička alebo čajík, niekto vás pozve. Už to je vlastne znak, že ste na dobrej frekvencii, niekto vám tú kávičku alebo čajík zaplatil. Takže, alebo idete zaparkovať niekde, kde je stále kde je busy, veľa aut a ťažké dostať parkovné miesto. Vy tam prídete a niekto odíde, vy akurát zaparkujete, hej? Že vlastne takéto malé náhody budete mať a je to vlastne znak toho, že vlastne ste na tej dobrej frekvencii a ostaňte tam, pretože sa posúvate bližšie k tomu vášmu gólu, ok? Takže stanovte si C-gól, ja vám držím peste a ozvem sa už čoskoro. Takže sa majte krásne, ja vám prajem nádherné sviatky veľkonočné. Užite si polievačku, dievčence, nech vás chlapci dobre vyšibú, vyoblievajú. A ja sa vám ozvem už čoskoro s ďalším videjkom, čo vám dúfam, že pomôže. Krásny večer prajem, ahojte.